Volám sa Samuel Sabo, volá sa to aj Samčo brat dažďoviek a mám ešte zo pár ďalších mien, ktoré občas používam. A v živote buď sedím na riti a zevlujem, alebo cestujem. A ťažko povedať, čo vyplňam to všetkými činnosťami, ktoré sa nedajú zo všeobecniť. Všeobecne vytváram chaos. Umelá inteligencia je presne ten príklad toho, keď človek tvorí chaos. Neurálne siete, to je v podstate počítačový software, ktorý sa snaží napodobniť štruktúru ľudského mozgu, jeho rozmýšľanie. A tým pádom ten software vieš niečo naučiť a on potom tým, že sa naučí, tak vie na základe toho buď samočinne niečo generovať, alebo samočinne niečo iné riešiť. Je to stále vec, ktorá má v tomto smere skôr nejaké komické využitie, tak mi napadlo, že využijem to, čomu sa hovorí umelá neinteligencia, na generovanie umelej neinteligencie. Ako prvé som skúšal generovať blogy zo stránky Mariana Kotlebu a Slovenskej pospolitosti a potom mi zmokol počítač. Takže som žiadne blogy nevygeneroval. Potom mi Ježiško doniesol o pol roka tento, tak som cez neho začal robiť rovno tie diskusné príspevky. Lebo diskusné príspevky spod Facebooku je podľa mňa najlepšie uplatnenie umelej neinteligencie. Je to aj umelé, aj neinteligencia a aj sa to učí na ľudskej neinteligencii ešte k tomu. A na národniarskú poéziu mám veľa modelov a netuším, ktorý z nich je najlepší. Sa volajú Svetý Teodor a každý má svoju vlastnú verziu. Najnovšia je Svetý Teodor 3.4, tak môžeme skúsiť jeho, povedzme. A teraz sledujeme, ak nám generuje. Dokonca, ako vidím, tak je veľmi rýchly. Kým to je poézia, lebo generuje krátke verše, to je značne rýchlejšie, než generovať dlhočízne texty. Je trošičku jednotvárny. Jero slovenský prená nad boh boja, ktorá na svoje si smesa namorovaný, ab tam náš slovenský spána, čo nemám sa skolízať tišty v našich polášia. Ako stráži od svete si stráž na svoje nesprávny, ako za tvojej svoje sa na provde, svet sa na práde a v nebe sa v pravdu sa strážali. A to na slovenský slovenské nevoli. Neboj sa na stojí strely v stráži svojej sa v tvoje nepodopäť života. Tak to bola básnička od Jera slovenského prená nad boh boja. Niekedy vygeneruje iba názov básne a básne vygeneruje prázdnu, jak sledujeme. Alebo dá básne na dva riadky. Ján Slovko, Slovensko podrasili. Nás skráva a vás aj vyslať. Na stone sa na nás vlastí. To je ďalšia vec, že sa tam dá ovplyvniť parameter temperature, teplota. A čím ju dáš vyššiu, tak tým menej predvídateľné básne ti generuje, lebo teraz sú povedzme pomerne jednotvárne. Len nevýhoda je v tom, že potom ti môže generovať veľa nezmyselných slov a tak ďalej, podľa toho, že aký máš veľký korpus. Čiže keď to navýšim na 0,5 povedzme, tak tie básne znejú nejak takto. Váčazský Janíkaj, po Slovensku a národu vám. Tiestom vlastil obráť Jerov, sa morajili, keď stránšených oboli. Nemo slavám sveté za národ strážne slovenský často a svet na slová skračené okovovaných slovenský od na vrahí. A teda. Čiže už to znie ešte ako slovenčina, ale už to nemá žiaden zmysel ani keď veľmi chceš. Mne išlo o to, že ja som chcel mať nejaký jeden taký dokonalý model, čo by bol použiteľný ako univerzálny diskuter, aj tým, že mám veľmi veľa tých textov. Išlo to postupne, že som sa najprv začal učiť, ako si vôbec postaviť nejaký dobrý použiteľný model, plus teda riešiť to, že mám pomalý stroj a teda. Takže ten posledný, čo som začal, mal nasadený, Boris Kukolár, tak ten som povedzme trénoval 2 týždne, než k nemu dospelo, že už dokázal robiť to, čo dokáže.
A tie modely, čo boli pred ním, čo mali všelijaké iné mená, Hrubý Bojislav, Vimor bol ďalší a Svätý Matúš, viacej ich myslím, že nebolo, tak tí boli ďaleko primitívnejší, lebo som ich trénoval na menšom objeme textu, čiže tí vlastne tým, že vznikol Boris Kukolár, sa stali zastaralí. A tento nový model, čo teraz trénujem, čo sa bude volať Andrej Dadanko, tak v prípade, že ho už vytrénujem, tak tým pádom by sa mal stať zase Boris Kukolár zastaralý a Andrej Dadanko ho nahradí, pretože je... alebo mal by byť lepší. Extrémistov bielých synkov boli kne skutočne priebaných rodinách? Ja dávam bávať na smrti v Bruseli a nesťažujem Fravúda. Chamtivosť nenapísali, aby nemal prosím palce propagandu a pre možnosť prehroňovať diskurovia jeho smrade. Ľudia, demokracia je do prdele, že vytítil pane... bol článok o tom, že vesmír je hologram na Zem a vek. A dal som teda Borisovi, že nech vygeneruje niečo na slovo hologram. Hologram! Pred tomu nič nechceli doriti a emigrantov skončí celú Rusy. Kukolár sa učil takisto ako Dadanko, sa učí na príspevkoch internetových diskutérov z diskusí na Facebooku. Jeden ďalší chlapík, on sa zaoberal tým, že vlastne mal skript, ktorý automaticky zoškrabával tieto diskusie, čiže ti dal čistý text, že neboli tam dátumy, neboli tam mená autorov a tak ďalej, že proste vedel zoškrabať iba čisto ten text diskusných príspevkov, očistený od balastu. Myslím, že on má z toho nejakých 200 mega a mne poskytol taký špeciálny výber, že tam boli diskusie na témy ako utečenci, Rómovia, štrajk učiteľov a tak ďalej, že proste témy, ktoré sú dosť také diskusné rozbušky. A tým pádom je teda ten slovník dosť naostrený a preto tam je veľa vulgarizmov a migrantov a iných záležitostí. Samozrejme, že dá sa to využiť na generovanie vied, ktoré sú na nerozpoznanie od toho, čo ti povie človek, nehovoriac ešte nejaký internetový diskuter na stránke ľudovej strany Naše Slovensko. Tam myslím, že už ten level, čo skoro dosiahnutý bude. Otázka je schopnosť dialógu, čo je zase o dosť komplexnejšia záležitosť. A povedzme, že existujú nejaké neurálne siete, ktoré sú schopné prijímať feedback od človeka, čiže sa učia aj na základe toho, aký feedback dostávaš. A toto čar RNN nie je, čo používam ja, toto je úplne bez feedbacku. Čiže stále je to z veľkej časti aj na tom, že čo s tým urobím ja. Je to ešte skôr taký nástroj. Je to niečo ako decko, čo som si vychoval, ale musím ho stále viesť nejakým smerom, lebo samočinne toho veľa neurobi. Napríklad, keď sa toto pýtal niekto na kyberi, že akým spôsobom by to mohlo poslúžiť, že ako to môže proste mať význam pre povedzme nejakých radikálnych diskuterov, fašistov a teda, tak jedna z odpovedí bola, že konečne by sa cítili ako my. A myslím, že sa to prakticky aj potvrdilo v prípade, že som sa reálne snažil viesť rozhovor s tou umelou inteligenciou s niekým na Facebooku, tak boli z toho úprimne zmetení a nevedeli, čo odpovedať. A do istej miery je to taká meta recesia, pretože v podstate je to druh rezignácie svojím spôsobom, že máš ľudí, s ktorými vieš, že nie je možné viesť príčetný dialog na internete, ale oni ti napriek tomu týmito vecami zasierajú internetové diskusie, tak ty tým pádom máš rovnaké právo zasrať tie ich, že on niečo napíše, tak ty pod neho nezareaguješ konštruktívne, pretože to nemá zmysel. Zareaguješ pod neho takto a výsledok je značne zabavnejší a nestrácaš zbytočne nervy ani čas, naopak je to zabava pre všetkých zainteresovaných, okrem toho ubožiaka, ktorý často netuší ani, že o čom je reč. Čiže svet to nezachráni, samozrejme. Neinteligencia svet nespasí a toto je síce umelá, ale stále neinteligencia.